Ako by chlapcov podporí, aby odvrátili tento český sedmol. Takže chlapci sa trošku vymenia. Set bol český odvrátený, tak uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Dúfajme, že chlapci sa nerozhodli, že to budú hrať do 100. Pozor, koľko sa vlastne môže hrať? Počet bodov je neobmedzený. Jediná podmienka je, že musí set skončiť rozdielom 2 bodov. A Fischer svojou povestnou ručičkou získava 29. bod. A zároveň výhodu setbolu pre Slovákov. Áno, opäť ďalšieho setbolu. Veríme, že tentokrát definitívne posledného a Slováci ho premenia. Tak poďme podporiť chlapcov! Aj. No, tak opäť ideme. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. A teraz to bolo také zvláštne. Jindra si chcel dopomôcť nepovoleným úderom a tak toto cez hlavu svojho parčáku mu nevyšlo. Nebol pripravený na hlavičku. Je pravda, že volejbaloví aj beach volejbaloví hráči musia hrať hlavne hlavou, ale takéto údery povolené nie sú. Mačo Paták, tak ako počas celého setu, nakoniec tento set rozhodol blokom. Takže stav 1-0 pre Slovákov, aby obidví služby naši Číre.